Vyzleď sa, rybana. Počkaj chvíľu, nech to bude. Nejde mi zasadnúť. Koňa. No, vyjebaný kôň. A tá pytla bol lepší. No, veru. Čo ti jebe, seňorita, najprv ťa pojebem tu a potom až vo vode. Tak? Nechaj toho koňa, ja mám väčší kokot a aj lepší. Si istý? Si naozaj hluchá, jebnem ti tým obuškom, ty krava sprosta, poď sem! Nejdem. Hovorím ti, poď sem, lebo ťa Nie. oskalpujem, ty krava jebnutá. Chcel by som vidieť ten Môj prstník? tvoj vyjebaný kmeň, odkiaľ pochádzaš. Musia to byť pekný kokoči. Nemyslíš? Som urazená. Nemám sa s tebom o čom rozprávať. Hovorím ti to posledný krát, poď sem. Zober si toho vtáka do rúk a niečo s ním správ. Naozaj? Ak ma nasereš, bude to hneď na prvý krát a Dori ti, moja zlatá. Je ti to jasné? Poď sem, kurva vyjebaná! Orlie pierko, to nie je pravda. Pod vodopádmi nie je ani kokot, ani pstruh. Kam nás to poslali? Ale Žilinka. Veľký Mani tu hovoril, že Bizon má veľký kokot. No veď to som bol ja.